Volám sa Rastio Balciar a tento rok som mal príležitosť so svojimi spolužiakmi z našej školy navštíviť Londýn. A mojou témou z tejto exkurzie je Londýn ako multikultúrne mesto. Takže na začiatok by sme mali asi vedieť, čo je multikultúra. Multikultúra je súbor kultúr viacerých etnických spoločenstiev žijúcich na určitom území. Každý štvrtý obyvateľ Londýna sa narodil mimo Veľkej Británie. Vo Veľkej Británii žije až 4,3 milióna imigrantov. Najviac sa ich usadilo v Londýne a na juhu Anglicka. V londýnskej štvrti Wembley žije dokonca viac obyvateľov, viac imigrantov než pôvodných obyvateľov. Londýn je najväčšie mesto a metropolitná zóna v Európe. Londýn je spoločne s mestami New York, Tokio a Paríž považované za jedno zo štyroch najdôležitejších miest sveta. Londýn sa rozdeľuje na 33 mestských častí a ešte na centrálny Londýn alebo City of London, východný, západný, južný a severný Londýn. City of London je hlavným finančným centrom Spojeného kráľovstva a jedným z najdôležitejších na svete. City má iba malé množstvo starých obyvateľov, asi 7 tisíc, ale počas dňa tu pracuje až 300 tisíc ľudí. West End je považovaný za najpopulárnejší nákupný a zábavný obchod Londýna. Nachádza sa tu aj Trafalgar Square a Oxford Street, jedna z najznámejších ulic v Londýne. Na juh od východnej časti Oxford Street sa nachádza štvrť Soho. East End je považovaný je najbližšie k pôvodnému londýnskému prístavu a je oblasťou s nejasnými hranicami. Taktiež sa tu najčastejšie usitkujú prisťahovalci. Boli tu postupne prisťahovalecké vlny Francúzov, Bangladežanov, Čínov a Pakistáncov. Severný Londýn, severná časť je viac kopcovitá a z viacerých kopcov je pekný výhľad na celý Londýn. Nachádzajú sa tu aj veľké parky a futbalové kluby Arsenal a Tottenham. V dnešnej dobe žije v Londýne viac než 7,7 milióna obyvateľov. Z toho tu žije 76% Belochov, 10% Indov, Bangladežanov, Pakistáncov, 5% Afričanov, 5% obyvateľov Karibiku, 3% miešancov a Číňanov 1%. Podľa náboženstva tu žijú kresťania, hinduisti a moslimi. Čínska štvrť. Londýnska čínska štvrť sa nachádza v Soho v obvode Westminster. Nachádza sa tu obchody so suvenírmi a čínske reštaurácie. Prvou oblasťou označenou ako čínska štvrť bolo územie v okolí Limehouse. Oblasť prešla v roku 1936 výraznou rekonstrukciou, no aj napriek tomu tu väčšina Číňanov stále žije. Londýnska štvrť Soho je londýnska štvrť v obvode City of Westminster. Hranice Soho tvorí na severe Oxford Street. Soho ako malá multikultúrna oblasť je domovom priemyslu, obchodu a zábavy. Dlhé storočia strebávala vlny imigrantov. V 17. a 18. storočí to boli prisťahovalci z Francúzska a v 20. storočí z Taliani. Arabská štvrť je v centre nedaleko Paddingtonu. Vyznačuje sa skôr obchodmi a predajnými klenotov. A dokonca nájdeme v Londýne aj pobočky Bank of China a arabskú banku. Kde všade sme sa na našej exkurzii mohli stretnúť s multikultúrou? Toto bola téma v jednom muzeu. A zobrali sme si ju z našej exkurzie ako taký poznatok. Preklad znie, starší a múdrejší, počas tvojho života tvoje porozumenie rastie a prejavia sa tvoje zručnosti. A tiež sa naučíš, ako myslieť, lenže ako sa tvoje porozumenie vyvíja, ako predstavivosť, hra a jazyk napomôžu na tejto ceste.